Začal sa nám nový kalendárny rok a teda viac menej tradične už v tomto období zvykneme aj u nás, myslím, v televízii bilancovať, ako si mesto stálo počas celého roku, v tomto prípade v roku 2018. A pustíme sa teda do tých investícií, čo mesto teda behom roku 2018 urobilo, stihlo urobiť, ale aj opačne, čo sa nepodarilo a z akého dôvodu. Tak, k tomu roku 2018, za prvé to bol volebný dôvod, teda volebný rok a vtedy aj čo sa dobre robilo, tak minimálne do volieb sa to robilo zle a už to malo byť dávno hotové, ale už sa k tomu nechcem vrácať. Možno len jedno veto, že skutočne tá demokracia je vlastne aj o osobnej zodpovednosti za seba samého, ale aj za to, čo sa prezentuje. A tým, že tie sociálne siete dávajú možnosť, že nikto tam za nič nie je zodpovedný, tak tam ako človek sa dočíta, ako je to úplne všetko zlé, lebo asi voľby, alebo čo, ja neviem. Hej, ale ako keby sa ani nepozeral na to, čo všetko sa podarilo spraviť. A teraz poviem, že v tom roku 2018 nebudem ďaleko od toho, že tu číslo, nechcem hovoriť úplne presné čísla, ale spravili sa veci v takom, čo sa týka nejakých verejných výdavkov, verejných priestranstiev, verejných plôch, verejných budov. Prebehli investície, ktoré presahujú 800 tisíc. A treba povedať, že časť týchto peňazí, a veľká časť bola to, že sme mali vlastne úspory z predchádzajúcich rokov, vlastné zdroje. Druhý veľký zdroj boli grantové mechanizmy, grantové peniaze. To znamená, či už zo štrukturálnych fondov, a tretí zdroj boli teda peniaze, ktoré boli poskytnuté z bankových inštitúcií, z rôznych úverových liniek na projekty, ktoré sme mali už dopredu schválené. Takže, aby som to dokončil, tie úverové zdroje sa pohybovali niekde na úrovni nejakých 100 tisíc, z tých 800 tisíc to je ako malá časť. A prečo boli použité? Pretože boli zazmluvené na určité veci, ktoré sa nám podarilo zrealizovať, lebo zase v minulom roku sme ušetrili z verejných výdavkov zhruba, alebo teda máme prebytok niekde okolo 100 tisíc eur. Z 2017. Nie, z 2018. prebytok okolo 100 tisíc z vlastných zdrojov. A druhá časť toho prebytku celkového niekde okolo tých 200 tisíc je časť z toho, čo sa nezrealizovalo, bolo narozpočtované. Preto by sa niekto pýtal, že keď ste mali ušetrené vlastných 100 tisíc, prečo ste použili, ja neviem, bankové peniaze? No, lebo tieto sme mali vyčlenené úplne na niečo iné a to iné sa nepodarilo zrealizovať, ale z objektívnych dôvodov, že napríklad ulica Andreja Sládkoviča, teda materská školka na Andreja Sládkoviča, už sme predpokladali a v schválenom rozpočte, že už bude zrealizovaná v roku 2018. No, nebola zrealizovaná a preto sa len malá časť zrealizovala z tej rekonštrukcie, pretože rok a pôl trvalo riadiacemu orgánu, aby nám schválili všetky procesy, ktoré sú nevyhnutné, aby sme mohli začať túto rekonštrukciu realizovať. To znamená od verejného obstarávania, cez projektovú dokumentáciu, a ja neviem čo, nejaké upresnenia pre riadiaci orgán, ktorý musí podávať informácie ďalej pre nejaké tie európske inštitúcie. Takže rok a pôl nám administratívne schvaľovali našu žiadosť, ktorú sme tam mali. My sme ten projekt mali schválený, preto sme išli, aj podávali sme ten projekt, prešli sme a vyhodnocovali nás, teda dobre, prešli sme a ideme sa pozrieť, či ste všetko splnili
a rok a pol im to trvalo. Takže je pravdou, že mnohokrát sa nás pýtali na niečo, žiadali do vysvetlenie, potom sa nám stalo, že trikrát, štyrikrát vymenili tých ľudí, ktorí nám to posudzovali. Pokiaľ si znovu pozreli celý ten projekt, tak nám utekal čas. Takže ja som predpokladal, že Andreja Sládkoviča materskú škôlku bude mať dávno za sebou. Takže znovu pre tých, ktorí povedali, že pred voľbami sa, ja neviem čo, nie, pred voľbami sa strihajú pásky, keď už teda, hej, tam sa to už krásne ukazuje, aj keď možno, že len dvere, hej, a možno to není hotové celé, ale my sme do toho pred voľbami pustili a také tie, a to je jeden podvod na občanov a na obyvateľov, či už na sociálne sieti a také tie anonymné podvody, podnety na hygienu, tí sem dobehli, prečo nejdete školku malovať, no lebo my ideme prerábať, akože to má logiku, no tak a potom my vám môžeme školku zatvoriť, tak ho zatvorte a ja sa s vami budem súdiť, to si píšte, pretože si nikto nemôže dovoliť v tejto republike len to, čo mu zákon povoluje a nie sa tu niekomu nikto vyhrážať a reagovať na nejaké nezmyselné anonymy, lebo tým by bola spôsobená škoda mnohým obyvateľom, rodičom, aj tomuto mestu a správny orgán, si myslím, štátnej správy je tu na to, aby ľuďom pomáhal a nie, aby tu si dokazoval, aký je dôležitý. Ale vrátim sa k tomu Sládkoviča. Robíme, mrzí ma a to je tiež jeden balík peňazí, ktorý sme tam nevyčerpali, lebo sme tam mali naplánované celé spolufinancovanie 5%. Takže to sú peniaze, ktoré nám zostanú. To je časť toho prebytku, ktorý nám ostal v tom hospodárení. Ale zase toto je taký nechcený prebytok. Ja by som bol radšej, keby sme ho boli minuli a máme škôlku za sebou. Lebo treba zase povedať, že pri tej inflácii, aká je, tak ceny prác stúpajú z roka na rok, no my teda máme zazmluvnenú firmu, ktorá za konkrétnych podmienok a za konkrétne sumy musí tú rekonštrukciu zrealizovať. Ale v prípade iných prác na to mrzí, keď to nezrealizujeme v tom roku, keď máme na to vyčlenené, pretože ako náhle sa nám to posunie do ďalšieho roku, tak sa stane to, že bude to oveľa, oveľa drahšie. To sa nám potvrdilo, že tie práce, ktoré boli, ja neviem, opravy, ciest, budovanie parkovisk, že tie stavebné práce šli tak neskutočne hore oproti roku 2017, že sme sa nestačili diviť, keď sme vyhlásili verejné obstarávanie a mali sme na to rozpočet z roku 2017, že ten rozpočet nám nestačil, že všetky ponuky boli oveľa vyššie a všetky až dve, lebo tie firmy vôbec na to nereagovali, lebo keď my sme im dali, že teda predpokladaná zakázka je v takomto objeme, no tak tie firmy, keď išli do súťaže, tak sa pozrieť na to, no tak zistili, že to už nebolo dobré pre zisk v roku 2017, keď ceny prác a materiál bol niekde. Takže až jedna, až dve firmy sa nám prihlásili. A samozrejme, sa to zase pred voľbami odkomentovalo, že a prečo to vyhrala tá firma? No tak ja nemohla to vyhrať tá firma, ktorá sa tam neprihlásila, alebo ktorá sa len na to pozrela a povedala, no tak do toho ani nejdeme. Tak ja som bol nakoniec rád, že ja neviem, poviem príklad na rekonštrukciu fasády, rozhodla zareagovať domáca firma aj s tou ponukou, ktorú tam dala, pretože hrozilo nám, no našťastie teda tá ponuka bola v rámci toho rozpočtu, ktorý bol schválený aj pamiatkovým úradom, takže lebo ja som mal už strach, že jednoducho nikto na to nezareaguje. Fasády kaštieľa, to hovorím. Takže vyberať si a komentovať, že prečo ty, prečo nie tamtý, no tak ako napíšte všetkým, veď my to dávame štandardne do vesníka, neviem kam to, kde máme dať, všetky tie štandardné postupy my využívame pri zverejňovaní zakázky. A čo máte z toho, keď sa vám prihlásia dvaja, z toho jeden vám nakoniec nedá ani ponuku a ten jeden, čo vám dá ponuku, tak vám dá ešte viacej, ako máte stanovené v rozpočte a zdôvodní to tým, no dobré, ale vy máte ceny podľa Cenkrosu z roku 2017, dneska sú ceny niekde inde a keď si to teraz nerozmyslíte a zopakujete súťaž o 4 mesiace, tak znovu vám pôjdeme do súťaže, ale zase o infláciu za 4 mesiace a ceny nárastu práce, lebo keď sa robilo obstarávanie v marci, boli iné ponuky a keď sme museli niečo zopakovať a išli sme v septembri, tak na ten istý rozpočet boli zase úplne iné ponuky, alebo vôbec žiadne. Jednoducho povedali si, tak ako za tie peniaze si to robte sami, lebo nikto... Lebo my to musíme verejne obstarávať. Takže preto hovorím, niektoré veci sme dokonca
riešili tak, že keď sme išli do rekonštrukcie, alebo teda do dostavby tých sociálnych zariadení na štadióne, k tej kolkárni, tak sme to riešili tak, že sme to, aby sme sa pohli vôbec tým, tak sme to zadali mestskému podniku služieb, s tým, že kolkári zohnali mnohých sponzorov, ktorí tam nejako do tej mozaiky priložili to, čo v tom rozpočte sme už nemali. A jednoducho cez mestský podnik sme horko ťažko to zrealizovali. Gro teda boli subdodávky, sponzory a čas teda vykonával mestský podnik v rámci toho, akých má zdatných a odborne spôsobilých ľudí. Ale my by sme neboli bývali zrealizovaní tie sociálky a tam znovu treba poďakovať aj tým kolkárom. Veď oni hľadali hlavne tých svojich potenciálnych sponzorov, ktorí nejaké práce im spravili zadarmo alebo spravili im to za také ceny, že v tom súťažnom prostredí by nám len tak zakývali vo oficiálnej súťaže, by povedali, do tohto vám ani nejdeme. Ale oni zareagovali, prevažne tí domáci nejakí podnikatelia a živnostníci, ktorí povedali, jasné, ja mám rád tých chlapov, ktorí to robia, rád tam sem tam si idem s tými kolkami zahrať, tak ako prispeli tí ľudia. Fakt nepeňažne, buď v cene má nejakého materiálu, v cene nejakého drobného sponzorstva, v cene práce nejakej, ktoré povedali, dobre, ako však tohto chlapa ja zaplatím z vlastných, len nech to dorobí, nech to celé vyzerá pekne. A tí kolkári strašne veľa oslovili takýchto sponzorov, takých svojich priaznivcov a tí na to zareagovali, lebo ani to by sme možno neboli dokončili. Ale vrátim sa k tomu, že teda, čo sme všetko spravili. Povedal som, z akých peňazí sme to spravili, aký prebytok nám tak či tak vznikol. A vrátim sa k tomu, že tie investície, to, čo aj vo verejnosti sa hovorilo, že jasné, pred voľbami sa všetko asfaltuje. Nie je to pravda. U nás sa asfaltuje každý rok, asi to nikto nevšimol, tak sa asfaltuje každý rok a nielen pred voľbami. Ale je pravdou to, že tri projekty sa nám posunuli do takej fázy s pamiatkami, že teda sme sa dostali k tomu, že konečne nám odobrili nejaký postup prázd na tom kaštieli. Sládkoviča konečne teda sa začalo robiť. Mňa mrzí, že už to nebolo hotové, lebo aj pred tými voľbami, hej, tí, ktorí radi používajú takéto nejaké argumenty, ktoré sú veľmi, veľmi úbohé a si mi skôr myslím, že cielené, tak by som bol radšej, keby sme už mali dávno odovzdanú tú škôlku a nemuseli sme teraz cez zimu tam ešte organizovať veci s dodávateľmi, ktorí to realizujú, lebo vždy tie práce sa najlepšie robia, keď sú na dobre klimatické podmienky. Dá sa to prevádzkovať, nemusí sa tam nejaký núdzový režim vykurovať, ja neviem aký, organizovať. Stále je to záchodu, je to nejaké stavenisko, zbytočne nám to komplikuje život. Takže posunuli sa tam nejaké veci zrovna do toho roku 2018 a tak sa to skumulovalo, že my sme mali vážne problémy, veľmi vážne problémy, aby sme to aj administratívne vedeli ustrehnúť, lebo všetko musí niekto dozorovať. Všetky dozory musia sa vyjadrovať k tým stavbám. My sme už kapacitne tie dozory zase musíte zaplatiť. To sú externé stavebné dozory, ktorí kontrolujú tie firmy, aby skutočne to, čo majú robiť, robili tak, ako je to v tých zmluvách. My sme mali skutočne obrovský problém v roku 2018. Tento objem, ktorý naraz nám sa takto skumuloval, no nesmiem zabudnúť na ten už teda šťastný, predtým nešťastný chodník na Partizánskej, ten takisto už sme dostali po x opakovaných verejných obstarávaniach, zmenách konštrukcie toho telesa, zmene projektovej dokumentácie, zmene stavebného povolenia sa nám podarilo vysúťažiť, zazmluvniť a aj vyhotoviť. Takže toto boli také veci, ktoré ten chodník, to bola štvoročná tortúra. Neskutočné. Firmy, vyjednávanie s nimi, reagovali stále tak, ako nejako, lebo oni vlastne teraz vidno, že prišli sem robiť vyloženie biznis a tá vec je až teda v ďalšom poradí. A koľko dali nakoniec financií? Koľko dali? Nakoniec dali nič. Aha, takže je jednoduchá matematika. Áno, jednoduchá matematika, takže znovu ich oslovím, že sme to zrealizovali aj bez nich.
A budeme teda sa baviť len na báze toho, kto čo musí, kto čo má akú povinnosť. To znamená, že až teda oni nakladajú s nejakým majetkom mesta, budú musieť sa to platiť. Až majú nejaký majetok, oni na nejaký účel, tak tú daň budú musieť platiť. A myslím si, že už nejaké gentlemanské dohody, ktoré tu v minulosti boli pomaly pri všetkom, jednoducho neplatia. A gentlemani by dohody mali plniť, takže nemyslím si, že aj na jednej strane to bolo gentlemansky myslené, aj na druhej strane, že to bolo gentlemansky, lebo nakoniec toto gentlemanstvo vyšlo týchto obyvateľov na 180 tisíc na tento chodník, na Partizánskej. Dobre, je to naša povinnosť, mesto má zabezpečovať takéto infraštruktúrne stavby, ale teda mesto si bude uplatňovať také povinnosti ako správca daní, kde jednoducho bude nastavovať tú spoluprácu na báze tých svojich kompetencií a potom si sa môžeme akurát navzájom poinformovať, čo sa každému tam, kde pôsobí, podarilo v prospech nejakého verejného blaha, ako sa to spomína, hlavne pred voľbami. To som sa dočítal všade možné o tom verejnom dobre. Z grantových mechanizmov, čo treba spomenúť, máme rozšírený kamerový systém, to bolo z grantu ministerstva vnútra, tam sme len spolufinancovali, potom sme tam mali prestavbu, dostavbu a prístavbu hasičskej zbrojnice, to bolo tiež z grantu ministerstva vnútra, tam sa nám tiež podarilo získať peniaze, lebo celkové tá rekonštrukcia bola na úrovni 40 tisíc, mesto spolufinancovalo 10 tisícami, 30 tisíc sme mali z grantového mechanizmu, kamerový systém takisto. My sme tam dofinancovali z vlastných zdrojov zhruba asi nejakých 5000 eur. Ostatok bolo z grantového mechanizmu, takže celkom objeme to bolo 21 tisíc. A ja si pomôžem tými presnejšími číslami, lebo aby to nebolo tak, mám to už presnejšie. Do ciest my sme dali zhruba okolo 136 tisíc v roku 2018. No a v tom bolo zahrnuté také najväčšie, ulica Nová za 47 tisíc, to boli také tie kapitálové výdavky, kde sa podlože muselo meniť, tam sa trhala tá stará tráť železničná, ktorá tam väčšinou deštruovala celé to podložie. Takže to boli kapitálové výdavky v týchto cestách, čo myslím. Potom cesta tu pri drogerii, tam sa robili tie odvodňovanie, zasahovala sa do toho telesa, pretože to bolo v minulosti zle vyspádované, aj zle odvodnené a sadalo tam to podložie a tvorili sa tam kaluže, bolo to veľmi nepríjemné, hlavne teda v dažďovom počasí. Tí ľudia, čo išli po chodníku, boli ošpliechaní stojatou vodou z aut, ktoré zase išli po ceste. Takže potom, čo tam boli také väčšie, ešte ulica Mierová, to bolo cesta pri Drevine, ďalšie rozšírenie tej cesty. Tam bol problém medzi Žarnovickou energetickou, že bola veľmi úzko postavená tá existujúca cesta, rozširovalo. Potom to boli parkoviská pri Večierke, kde sa nám to veľmi skomplikovalo. Tam bolo podložie, tam sme museli riešiť ešte následne výruby oproti tomu. Potom tam boli protesty prokurátora, takže sme museli zastaviť práce, predražiť sa celé tie práce, takže nás to vyšlo na nejakých 70 tisíc. Nejdem už radšej sa k tomu vyjadrovať, ja už som sa k tomu viackrát vyjadroval aj na zastupiteľstve. Potom, čo sme tam mali, odvodňovať Cirigo pri cirkevnej škole, pri základnej škole Andreja Kmeťa. Tam ten odvodňovací rigol, keďže sme mali veľký problém s bezpečnosťou pohybov a pohybu peších ako takých, mali sme problém s presunutím toho prechodu, lebo základná škola si uzatvorila svoj pôvodný vchod, na ktorý bol presne nastavený ten prechod, aj cestné teleso, aj chodníkové teleso na druhej strane k tomu prispôsobené. No tak čo s tým teda? Tu je aj chodník prispôsobený, vchod je teraz niekde inde. Neviem, či sa to celkom domyslelo, tieto rôzne zmeny, ktoré tam boli. Možno, že to vyriešilo problém samotného prevádzkovateľa budovy, ale zase už tieto verejné infraštruktúrálne stavby a dopravné značenia už jednoducho zase boli celé zle. Takže sme to museli vyriešiť nie chodníkom, a jednoducho ten rigol,
ktorý tam je, sme museli upraviť tak, aby mimo cestného telesa sa mohli pohybovať tí peši, aby sa mohli dostať tam na ten prechod, aby nemuseli vychádzať teda na vozovku z východu budovy, mimo prechodu a po vozovke sa pohybovať, lebo zároveň teda boli ohrození a hlavne teda, keď sú to inštitúcie, kde sú deti, lebo vieme, že oni sa správajú dosť impulzívne a môže tam dojsť k nejakému nešťastiu. Tak sa nám toto podarilo vyriešiť, aj keď za takéto peniaze zakrá sa tá kanalizácia, klasické kanalizačné vpuste sa tam zapustili, položila sa nová kanalizácia. Takže keď sa niekto pozerá, alebo som to tiež počul, že Ježišmaria, takáto úprava Rigolu. No ale treba povedať, že sa tam celá kanalizácia spravila pre povrchovú vodu, na novo sa položila, takže keď si niekto povie, že len položí kanalizáciu, aký je to finančný náklad. Potom sa to celé upravilo, spravili sa tam z vody, vyspadlo sa tak, aby tá povrchová voda jednoducho tam nezostávala, aby aj tí peši sa mohli pohybovať pomerne bezpečne, mimo vozovky a zároveň teda, aby sme sa vyhli tomu problému, že tam nie je možné to chodníkové teleso postaviť tak, aby tam mohlo byť využité na ten účel, na aký tam mohlo byť a napojené aj na tie rôzne prechody a na tie ďalšie širšie súvislosti, ktoré som tam spomínal z minulosti, ktoré sa nám javili ako neriešiteľné, ako parkovisko, ako neviem čo, tak jednoducho sme to museli upraviť takýmto spôsobom a ono vlastne ten základný problém tam pomáha riešiť, že je tam možné mimo vozovky odstaviť aj motorové vozidlo v čase, keď sa prichádza pre tie deti, keď si berú tí rodičia tie deti a je možné teda sa tam aj peši pohybovať mimo teda vozovky, a čo je oveľa bezpečnejšie a v zimnom počasí už ani nehovorí.